Ale košik luxusný a základňa úplne bez problémov. A ešte aj ten pravý zostrek. Bol tam vzduch. Ale aj keď tam bol vzduch, tá rýchlosť toho koša to celkom vykompenzovala. Mohlo to byť celkom fajn, lebo ten ľavý terž nebol až tak zlý. Výsledný čas horných vadičov 15.360 napravo, rýchlejší ľavý. Ten bol 14.174, to bol celkom...